wishing the well. Don't ask me, I'll never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. No!
slávnymi hostia, moji rodičia, súrodenci, priatelia a známi. Prichádzame sem do Božieho chrámu, aby sme spoločne boli svedkami, kedy aj tieto naše dva mladí priatelia, Juraja a Zuzana, ktorí pri tvojom oltári vzdajú svoje životy, naplní milosťou a upevní vzájomnou láskou. Skrze Krista, znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by vám niekto niečo proti druhému. Ako vám, Pán, odpustil, tak aj vy, na dôžiatko majte lásku, ktorá je spojivou dokonalosti. A boj a pokoj Kristov nech vládne vo vašich srdciach, veď na to ste povolaní v jednom tele a buďte za to vďační. Juraj a Zuzana, rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo, teraz nastala tá chvíľa, keď Kristus pánku pred zástupcov cirkvi a pred cirkevnou otcov sviatosne sviečanky vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvom pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Juraj a Zuzana, ste rozhodnutí žiť úprimnej láske vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu, pýtať sa vás pred Bohom a cirkvou, ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatosť manželských zväzov, podajte si ruky a pred Pánom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Juraj, berieš si Zuzanu za svoju manželku? Berem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v časti, ani nešťastí,
ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. Zuzana, veríš si Juraja za svojho manžela? Verím. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh svoj človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz vy prísahou potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. A teraz vám požehnám slúbne prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnanie tvojho menu, aby tí, čo ich budú zachovávať, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, splnili tvoju vôľu, zotrvávali v tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, náš Boha. Zuzana, ktorá sa dnes sviatosti manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostúpi na ňu a na jej manžela Juraja. Aby sa manželstve vzájomne obdarovali láskou, a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. A teraz sa obráťme k nebeskému Otcovi modlitbou, ktorú nás naučil náš Pán Ježiš Kristus.
Big Mega Radio Smasher. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Dirty bit. Baby, I was chillin' with my lady. I didn't come to get bougie.
time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I they like my swagger, they calling me Mick Jagger. I be rolling like a stone jet, set a jet lagger. We ain't messing with no maggots, messing with the baddest chicks in the club. Honey, what's up? Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all? Yeah, it's gotta be the Apple, I'm the Mac Daddy, y'all. Haters better step back, ladies, download your app. I'm the party application, rocking just like that. International Big Mega. Oh,
tak vyzerá, akože sorry. Ja mu to poviem. Ale slušne, Peťo. Slušne. Počkajte. Ďakujem. Prosím, poďme, ho. Tu do svetla. A tedy tam bude stáť. Ne, ty nechodku. Aj on? Poď ešte, aby bude stáť. Ale jemu ju unášame. Takže poďme. Ešte moje. To je ešte ono. No, tak. No teraz, nám ne. Teda, beba, ostaň tam. Ešte raz. Jaže nebesta na uteku, na to sa pozdravujem. Zuzka, sadím si tam pre invalidov. Juro! Jo, hej, Juro, poď, hej, Juro, my unášame nevestu. Ale obusom, tak spoj. Ale počkaj. My unášame nevestu. Nech není to, nemá tuto špinavé. Trošku svetlo pustíme. Bilo naše ťa, chlastám. Unášam nevestu. Choďte obidva, je tam. Toto. No choď, Zuzka, počkaj, tuto ti to zdvihnem. Hej, nejaké to máš špinavé. A ja chcem fotku v autobuse. Ne, to je nejaký agresívny kemšej. Ty si aké dobré, mám všetko. A Juro, ty nechceš? Juro, ty sa tlačí autobus. Teraz odfote Juro, ako si našiel. Ne... Ale zavri sa, ne, že akože... Juro! A teraz sa nepozeraj, iba tlač. Ale pozeraj sa, čo sa pozeraj sa. Dobre. No. Všetko sme pokojili. Som hlavný z
myslel, že až toľko ti nadali. Čo? Dobre, ma pustite. Počkajte! Taký vesel na to. Thank you.
ešte, keby sa to dalo tak, aby si aj pribili potom. Áno, k sebe otočiť, k sebe. Thank you.